Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, takto prechádzam po chodníku a naskytne sa mi príležitosť vidieť jedno z nádherných aut, na ktorých som vyrástol a pre mňa legendárne aj z filmu 60 sekúnd. A ešte sme sa zhodli v tričku. Porsche. Dámy a páni, Porsche 911 996. Presne v takom konfigu, ako ju Kip ukradol z výkladu po filme 60 sekúnd. Model pred faceliftom, neskutočne nádherný miléniový dizajn a ja to auto proste milujem a 996 911 považujem za jednu z najkrajších, proste čistá krása, priatelia. Som úplne nadšený z toho. Takže srdečne ďakujem, priatelia, za pozornosť. Moje meno je Matúš Rejta a ďakujem, že ste sa pozerali, priatelia.